Veľa mužov, vrátane Tomáša, si myslí, že život má byť príjemný. Tomáš vyplakáva, že nemá frajerku, že nemá kamarátov, že nemá peniaze, ako by to boli nejaké základné ľudské práva. Na základné som nemal ani jedného kamaráta, ani kamarátku. A to také detské vzťahy, to je nič. A na strednej som mal dvoch, ktorých už nemám. No, tak to je bohový život, bez kamarátov. Lenže život nemá byť šťastný, ani príjemný, ani komfortný. Z evolučného hľadiska to ani nedáva zmysel. Kedy sa muži množia, kedy prosperujú, kedy bojujú, keď sa cítia, že im niečo chýba, keď nie sú spokojní. Naše nikdy nekončiace utrpenie, naša večná nespokojnosť je náš najväčší motor. Keby nás príroda vytvorila tak, aby sme boli furt šťastní a spokojní, tak by sme len čilovali pod stromom a pravdepodobne do pár generácií vymreli. Šťastie je pre ženy a deti. Ak si muž a jediné, čo robíš, je, že hľadáš šťastie a komfort, tak paradoxne budeš ešte nešťastnejší.